No, tak to bola skvelá alternatíva. Ahojte, rozhodla som sa nakamerovať a zaznamenať si dnešný deň a skúsiť zaznamenávať tieto najbližšie, pretože mi 2 dní mešká menštruácia a naposledy, keď mi meškala, tak vznikol tento malý krásny človek. Odkedy mám Elu, tak som si robila nespočetne veľa rozprávky, si zapla, ty si šikovná. A keby to bolo mute, by sme mali kompromis? No preto sa nedá točiť, lebo tu mám takú malú herečku. Odkedy mám Elenu, robila som si plno tehotenských testov, ale stále to bolo zo zvedavosti a nikdy mi menštruácia nemeškala, proste robila som si ich skôr. A teraz mám prvýkrát, hovorím, že mi mešká a neviem, možno to niečo znamená, možno to neznamená nič. Na začiatku prvé mesiace, asi 2-3, keď boli tie tehotenské testy negatívne a keď sa dostala menštruácia, tak som bola dosť sklamaná, pretože Elenka sa podarila na prvýkrát, tak ja som si myslela, že to bude tak možno aj s druhým dieťaťom. Ale potom už som to brala tak športová, robila som si testy čisto len zo zvedavosti, už som to neriešila, že budem smutná alebo nešťastná. No a nikdy som si nikdy som si nepočítala plodné dni a tak a určite sme sa a určite sme neskúšali s manželom vtedy mať sex, keď som mala nejaké plodné dni alebo čo, vôbec sme to neriešili. Čiže toto neviem a som úplne teraz vykojená, čo tu moja dcera vystraja. No a tým, že dneska je druhý deň, tak rozmýšľam, že či si budem kúpiť tehotenský test, alebo to nechám na náhodu. Celý čas mám taký pocit, ako keby sa tá menštruácia mala dostaviť. Samozrejme, nepamätám si, ako to bolo pred Elenkou. Viem, že len som si išla kúpiť tehotenský test, lebo mi prvýkrát v živote meškala menštruácia a bola som extrémne precitlivá, ale bolo to až také veľmi neprirodzené. Revala som non-stop. Teraz neplačím, nie som precitlivá. A ešte to priradím aj tomu, že teraz mám mimeška preto, lebo mala som v živote teraz dosť nepríjemný stres. Opustil nás detko a je to prvý mesiac, január, kedy už nekojím. V decembri, medzi vlastne sviatkami, medzi novým rokom a Vianocami som prestala kojiť, takže kľudne to môže byť, že aj preto mimeška menštruácia, lebo sa snaží to telo nejako z toho spamätať. Bac, spadlo to. Hej, mám ti to dvihnúť? No tak dobre. Počkaj, ja ti to dvihnem. Tak. Nech sa páči. Dáš tam ešte tieto veci? No. Šikovná, výborne. No a chcela som to mať proste zmapované a nakamerované, lebo ak to bude veselá správa, tak vám prvú takúto reakciu na kamere a ak to bude, ak nakoniec sa mi tá menštruácia dostaví, tak nevadí, všetko je v poriadku a toto použijem možno neskôr. Ešte som vás chcela pozdraviť, chcem natočiť aj video o odstavení Elenky a dúfam, že už bude na internete, pokiaľ toto vydám, pretože ak by som bola tehotná, tak toto vydám neviem koľko mesiacov potom, čo naozaj budem, až keď sa to dozviete. Takže prvú reakciu nakamerovanú a teraz ešte chcem počkať do zajtra a vydržať. Potom, keď mi bude meškať menštruácia, tak si myslím, že už budem tehotná a už ten test bude len taká čerešnička na torte. Ja som prvé tehotenstvo, celý tehotenský denník si môžete nájsť na mojej YouTube tej hlavnej stránke. A nazvala som to Lenka 2 v 1, tak tam som mala vlastne už ten prvý týždeň tehotenstva dosť silné tehotenské príznaky, akože mi začala smrdeť veľmi káva a začalo mi byť dosť zle. Teraz si nemyslím, že som si to vsugerovala, ale už 2 dní ma napína, čo je tiež taký zvláštny sprievodný jav, ktorý som si všimla, že inak nie je. A neviem, uvidíme. No, už asi končím.
Dlho som sa s vami nerozprávala, mi to chýbalo. Idem sa venovať tu na mojej cere. Opa, opa, bac. Bala bac a idem jej skúsiť nejak odličiť ten rúš, čo má na per. Čo ty tam robíš? Robíš pa, pa, pa? Hej. Hej, jo, ja pošli pusku ešte. Zlatušik si. Bec. Ahojte, vrátili sme sa zvonku. Mama bola kúpiť test, tak viete, čo bude nasledovať. Nevydrží mamka do zajtra. Áno. Rúž na pere Elenke sme stále neodstranili. Asi, ja neviem, večer pri kúpaní. No a mama teraz ide... Ešte neviem. Až v ďalšej. Až v ďalšej snímke zistíme, že či idem dnes na ten test. Ale dobre, asi pôjdem. Ja to nevydržím, už keď som ho raz bola kúpiť. Tak idem teraz ho vyskúšať. Jaj. Tak sa na to poďme pozrieť. Ideme do kúpeľne? Hej. Hej? Dobre, ideme. Toľko vecí mi bežalo po rozume, keď som išla sem do kúpeľne. Počula som, ako Olenka búcha, nakoniec jedla hlinu. Potom som rozmýšľala, ako stále som chcela mať takto natočený prvý krát s Elenkou a ako to bolo úplný náhodný šok a že možno to teraz vyjde. Potom som aj rozmýšľala, že vôbec toho nemám teraz nejaký taký motýliky v ruchu a tak. A že uvidíme, že proste keď sa podarí, tak a sa podarí. Zasa tu búcha to moje dieťa. No a potom som ešte rozmýšľala o tom, som pozerala, že či náhodou sa mi nedostavil medzes. Ja som si zabudla dobrať moč. Takže teraz sa vraciam, idem sa napiť. A skúsime to neskôr. Čau. Hlina chutila? Hej. Hej, no tak aspoň, že chutila hlina. No pokus číslo 2. Dobre, vyzerá to taký klasický test. OK, ideme na to. Ideme na to. Namočíme. A už to ide. Som zvedavá. Keď som bola tehotná s Olenkou, tak sa mi vlastne tie dvečerky ukázali okamžite. A teraz kvôli videu mám normálne pocit, že sa bojím pozrieť. Dobre, začali tam jedna čerkať a sa to ďalej. Tak uvidíme, ale tiež buď to bude hneď, alebo to nebude vôbec. A prišlo moje dieťa zapínať vodu. Je tam len jedna čierka. Ja dám tam niečo iné. Ale ešte keď vydržím. Ježiši. Ukáž, čo robí Elena. A čo teraz takou mokrou opičkou budeme robiť? Ju kúpeš? No dobré, idem sa pozrieť na ten test. No zaostri sa to, či nie? Je to vôbec nezaostri. No ale podľa všetkého tehotná nie som. Nevadí, idem vám kúpať opicu. Mali sme tu práve takú menšiu dramu s opicou. To, že ju Elenka okúpala, vôbec nevadí. Samozrejme ani to, že ona bola celá od vody, nevadilo. Som ju celú prezliekla, ale keď som opicu dala na radiátor, tak jej začala chýbať a chcela ju, lenže opica bola celá mokrá, tak som ju začala fenovať, tak to bol krik a plač. Ja sa nedivím, keď na nás niekto zavolá sociálku. Ja by som sa fakt nedivila. To je taký krikuň malý. No a potom, keď už bol kľud, tak som išla osprchovať, teda osprchovať a pomývať celú tú kúpeľnu, dať preč tú vodu. A nedala mi. Rozmýšľala som nad tým celým, že
A že akože mi tady ten menzes fakt tak dlho meška. Že sranda, že... Mama! Že teraz som si konečne... Tu si? Že teraz som si konečne urobila ten test, až keď mi meškala menštruácia. A fakt sa mi to nedeje. A že... Aké to je? No a išla som vlastne sa ešte raz pozrieť do koša. A tu svietia dve čiarky. Počkaj, ale vypnem telku. A tu svietia dve čiarky. A predtým som si stále robila testy a aj keď som sa pozerala na druhý deň, alebo až vtedy, keď som ten koš vyhadzovala, tak tam nikdy tá druhá čiarka nebola. Takže... Ešte si spravím ten test zajtra. Ale som tehotná. Ja mám také reakcie, aké nečakám. V prvom tehotenstve som chcela plakať od dojatia radosti, keď zistím raz, že som tehotná, tak som plakala od takého šoku. A teraz som si myslela, že keď budem druhýkrát tehotná, čo chcem, tak budem nadšená a budem z toho úplne mimo. A som taká, že OK, asi som tehotná. Ešte tomu asi nemám uveriť. Elenka, nesmieš mať súrodenca. Čestné slovo, že tentokrát chcem nejako dobre oznámiť, nejako špeciálne to tehotenstvo a prekvapiť Janka a jej rodinu. Ale ešte si to nechám sama pre seba. Toto nemám nejako teraz potrebu hneď mu vysypať, keď príde domov. A chcel som dať teraz víno. Akože tam bola jedna čerka, že môžem stať víno, teraz si nemôžem dať víno. Dobre, tak keď zajtra ráno tam budú dve čerky. Počkám, pokiaľ Janko odíde do roboty. A budú tam dve. Tak máme súrodenca. Ženská intuícia nesklamala. Wow. Vidíte to? Yes. Takže nie menštruácia u mňa bola ten spúšťač, ale odstavenie, úplné odkojenia. To sú teraz len také špekulácie, teraz môžem byť frérka. Dobre, idem to vyhodiť, idem to skryť. Počkaj, tak vyhodila. Dobre, a vidíme sa ráno v kúpeľni. Kto prišiel domov, Eli? Tátik a kúpil ti chrumky. Tátik, áno, do každej ručky jednu chrumku, aby malo nebolo. A tátik mal dneska ťažký deň. No trošku rozveselíme. Čo si prosíš? Čo si prosíš? Čo jak tatíka rozveselíme? Tatík, jak by si chcel? Ja ti neviem. A keby sme ti povedali, že Elenka bude mať súrodenca? Jak súrodenca? Si robíš srandy, ne? Si skrývala test. To fakt? Hela, počula si? Nemyslíš vás, nie? To uvidíš. Si sranduješ. Prisahám, že nie. Prisahám, že nie. Helka, gratulujem ti k súrodencovi. Aj sebe. Aj žene mojej. Daj mi pusu. Čo si fakt? Hej. Normálne som. Papa. Ja až dokiaľ som to teraz nepovedala, tak som tomu nejako neverila. Ale že prečo zapínaš tú kameru? Papa. Aňo. Vedela tej fialovej? No aj tam niekde by sa mala zobraziť. Robím si to z druhý krát. To najprv ma pošališ sa. Ja ťa nešalím. A potom budeme čakať, že či ozaj. Tak aj predtým, keď som otehotnila, som si robila dva testy. Ježi, ja už ju tam vidím. Ja nič nevidím. Už vychádza. Lenka mi dala do ruky nejaké. Aj ona to teraz odpadky uraduje. Nie je tam. Ja nič nevidím. Polož to na zem. No, tak to do... Akože na stôl.
Ja utriem stôl, potom neboj sa. Nič sa nedieje. No ve to. Ooo, som minula ďalší test. Teraz zajtra budem musieť ísť opíšať. Janík tam je čiarka, ja ju vidím. Áno, to by malo to čiarka, ja vyzerá. Aj pri Elenke si povedal, že tak, to je slabá čiarka. To už je večerný moč. Áno? Jo, Jelka, počkaj, zistíme, či budeš mať súrodenca. A čo budeme robiť s toľkými deťmi? Tak len dve. Budeme ich požičiavať. Dobre. Aj. A ja už domek šiel kupovať. Budeš musieť ísť kúpiť otecký test a budeš sa musieť ísť spraviť zajtra. Počkajme 9 mesiacov, každá na test. No, nevydržala som to. Je presne 18.31 a bola som v lekárni nakúpiť rôzne testy, aby som mala istotu a hlavne, ak som tehotná, aby som mala aj digitálny test. Digitálny test sa má robiť až zajtra ráno, aby... Áno, drobčurik, ty máš klobúk! Aby sa zistil presný týždeň, takže som si spravila opäť takýto obyčajný. A keďže je už 6:30, tak som nevedela, že čo, abo čo. Ale ten s Jankom zjavne bol taký, že som nevedela teraz. Ale je tam čierka. A sú tam dve. Takže si zajtra spravím taký digitálny, aby som zistila, v ktorom som týždni. Ale Elenka už robí poriadky. Už pripravuje pre súrodenca. Už pripravuje oblečenie pre súrodenca.